Ukážeme si základnú prácu s nákresňou v programe GeoGebra. Po spustení GeoGebry sa nám ukáže plocha, v ktorej vlastne rysujeme. My si ideme urobiť vlastnosti tejto plochy, volá sa nákresňa, takže prejdeme do vlastností. V okne môžeme zvoliť rôzne položky. Prvé je farba pozadia. Vyberáme ľavým tlačítkom. Máme možnosť si vybrať buď z tejto palety, ktorá je tu, alebo ideme do možnosti HSB, alebo priamo RGB, kde zadávame red, green, blue, buď pomocou čísel, alebo posuvníkmi, ktoré sú v ponuke, a zmeníme si farbu pozadia. Ja si vyberiem z hlavnej ponuky, vyberám si bledozelenú, potvrdíme OK. Ďalej máme v tomto okne možnosť si zobraziť osy. Momentálne máme zvolenú os X, zobrazíme si os X. Vidíme, že v GeoGebre ako náhle niečo spravíme, aplikuje sa nám táto zmena. Môžeme si zobraziť aj čísla na osy. Podobne si zvolíme a zobrazíme si aj os Y aj s číslami. Potrebujeme mriežku, prejdeme do mriežky a zobrazíme si aj mriežku. Zavrieme.